Radikál, líder skupiny Dramatics, v ktorej úspešne funguje 6 rokov, sa rozhodol, že je čas aj na solovú dráhu a v týchto dňoch prichádza so svojím debutovým albumom s názvom Počiatok. Život ma naučil žiť bez akejkoľvek ilúzie, bez ľútosti, lebo nepriateľ to iné využije. Bez milosti, turgie, kompromisov, skúsie, idem sa byť na smrť za šťastie, kým tu žijem. Album vyšiel presne 20. júna a fanúšikovia si ho môžu kúpiť cez webové stránky. Časom sa dostane aj do distribúcie. Nájdete na ňom 14 skladieb, pod ktoré sa podpísali rôzni producenti. Radikál si na spoluprácu prizval aj niekoľko hostí, napríklad Moja reč alebo Kali. Všetky skladby sú autorské, texty sú vlastná tvorba. Kým album uzrel svetlo sveta vo svojej finálnej podobe, prešlo asi pol roka. Radikál sa snažil urobiť ho pestrým. Sú tam sebareflexie väčšinou mňa, môjho života, čo som prežil v detstve, aj nejaké problémy a také veci. Potom sú tam veci o ľuďoch okolo mňa, ktorí napríklad niečo vo mne zanechali a ja som proste nejaký odkaz o nich napísal, skrátka, alebo tak. Vydaniu albumu predchádzalo júnové turné po kluboch na Slovensku, v rámci ktorého ho pokrstili. Krst bol v Ružomberskom klube a úlohu krstného otca vzal do svojich rúk kolega z Dramatics, rapper 100%. Kam s tým albumom mieríš? Do pekla. Ale nie, mierim s ním na nejaké méty, ktoré mám vlastne. Ľudia vrajím sú spokojní a je to album vlastne dosť tvrdý, je dosť reálny. Nechceli sme to robiť nejak tak, že nejak extra pozitívne, chcel som vlastne vykresliť tú realitu. Album si už hľadá cestu k fanúšikom. Tí šikovnejší ho získali aj s radikálovým podpisom v limitovanej edícii. Teraz sa reper teší na leto a oddych a v septembri opäť zaútočí na slovenské kluby. Okrem toho sa chystá aj na Hip Hop Camp, jeden z najväčších európskych festivalov tohto žánru. Zdraví vás Radikál, zdravím Mestskú televíziu Ružomberok, MTR. Užívajte si leto, ja si ho idem užiť naplno, pretože som vydal svoj album Počiatok a konečne mám voľno. Takže ešte raz zdravím vás Paťo, Zrovne, majte sa. Čaute.